No. Hi. Ponto én be a kanoncsakám, szene hodini, felzsirogd és verte a máján. Kusza vidim, dag de prokó, vasér adini, jati otjec, sestra, máma, tvoja. Preto si to dobre pamätám, že dnes máš nene rodiny a meniny má svätý Florian. Keď sa vzies telefón, nech ono to je tam, netúžiš se snom to ja. Po tihu na druhej strane, slinom prechodám, je fotografia. My sedíme pri sebe a plačeme, veď si to pamätáš. Kde v 90-tých rokoch prišiel do našej školky Mikuláš. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Čeras od Konana.